Ahojte, moja odpoveď na vaše otázky ohľadom kruhového objazdu smerom na Ižu. Takže ešte dňa 16.6. v roku 2022 sme odovzdali našu petíciu. Bola to petícia obyvateľov mesta Komárno a blízkeho okolia, v ktorej sme žiadali výstavbu kruhového objazdu alebo osadenie svetelnej signalizácie na križovatke ciest pri tzv. Ižianskej odbočke. Tak by som vás informovala o našej žiadosti. Obdržali sme odpoveď od Ministerstva dopravy, ktoré nás informovalo, že na náš podnet Slovenská správa ciest malo v investičnom pláne na rok 2023 zaradený aj náš projekt s názvom Iža križovatka, pričom v súčasnosti prebieha aktualizácia podkladov k verejnému obstarávaniu na vypracovanie a dodanie stavebného zámeru, dokumentácie na stavebné povolenie, dokumentácia na ponuku, ktorej súčasťou je aj dokumentácia na realizáciu stavby a výkon autorského dozoru. Cieľom je spracovanie návrhu technického riešenia a vzhľadom na dopravnú exponovanosť a význam križovatky je potrebné zaoberať sa súčasnými i výhľadovými dopravnými pomermi v dotknutom dopravnom uzle tak, aby bola zabezpečená dostatočná dopravná priestupnosť križovatky a bezpečnosť prejazdu užívateľov dotknutých cestných komunikácií. A čo vás najviac zaujíma, že kedy tam už konečne môže byť kruhový objazd, tak aj na naše otázky sme obdržali odpoveď. Predpokladaný termín realizácie stavebných prác je v roku 2025. Ale podmienkou realizácie daného projektu a jeho zaradenia v harmonograme prípravy a výstavby projektov cestnej infraštruktúry a vyčlenenie potrebných finančných prostriedkov zo strany Ministerstva financií Slovenskej republiky na ich realizáciu.